Takže čaute chlapci, dneska som tu s Peťom. Čau. Tam vzadu je Kiko. A dneska to bude náš prvý vlog do stavania bunkru. A ideme na vec. Takže aktuálne hľadáme miestečko na nový bunker. Tak poďme sem. Náhodou to tu je dobré. Kamo, a tu počkaj. Najprv ideme dozadu. Hej. Kamo, tuto keď to porobíme, tak to bude dobré. Toto keď povysikávame. Veď pozri, aké dáme cestička, vieš. Tuto keď to porobíme, tak to tu bude mať už dobré. Je to tu dobré. Matúš, tuto porobíme také domy. Matúš, tam to nesekaj. Jasne, Matúš, poď sem. Nejdem. Really, nigga? Toto vysekajte. Vyčišti to tam. Tam to vyčistí, Matúš. Kiko, choď mu pomôcť, prosím. Potom tam vzadu tam bude taká cesta, ne? Tam bude cesta do toho ďalšieho stromu tam. Nesekajte to tak, že aby... Toto už nesekaj, Matúš. Sekaj. Toto niekto zvyseká, to tam nás bude otravovať. Tu je dobré klady na zemi. Tuto, takže tie môžeme tiež použiť. Je to tu zaujímavé toto. Keď tuto urobíš testu tam, tak chápeš, že tak tu a tam, tak tam bude dobré tiež pri tom strome. Takže, dáme timelapse a uvidíte v rýchlosti, že ako sme to tu vyčistili. Dobre, takže trošku sme sa posunuli viacej, že toto máme. Tak no, toto ešte musíme vyčistiť. Ale ináč to tu chlapci sekajú. Dobre, takže ideme sa pozrieť. Tuto senka ďalej, kde chlapci išli. A uvidíme, či sa nám to uplatí. Oné, ale... Matúš, s týmto stromom by sa vedať, čo dá urobiť, akože ona, že? Parádne. Kebyže toto vysekáš tu, tak by sa dalo aj liest tam, vieš. Ideme sa ešte pozrieť semka. Ale tuto to podľa mňa už taká paráda aj v strane bude. Matúš! Tu je kopa dreva. To pobereme a urobíme z toho také schody na ony. Na strom, vieš. To bude dobré. Toľko dreva tu je. Potom tuto máme ešte onú na lúku výstup. Takže pre dnešné video to bude všetko. V nabudúcom videu donesieme tú sedačku, začneme to riadne upravovať, píliť a toto video bolo iba o takých základoch a tak. Takže vidíme sa v ďalšom videu. Čau.